Výrobca Ibalginu predstavuje Ibolex. Keď vás trápi bolesť chrbta, aj bežný pohyb môže byť veľký problém. A pritom stačí tak málo. Ibolex obsahuje iba aktívnu časť účinnej látky. Pomáha tak proti bolesti aj pri nižšej dávke a súčasne je šetrnejší k vášmu telu. Ibolex. Šetrne k telu, neľútosne k bolesti chrbta.